Dnes uvidíte. Čaute ľudia, vítajte pri tých najzáhadnejších, ale nesrandujem, dnes si povieme niečo o tomto. O mojej najkrajšej záľube, ktorej sa venujem asi od 7 rokov, alebo od 5, ja neviem, to som maličký, keď som mal prvé akvárium, vlastne takú gulu, kde sme mali gubky, rastliny a tak ďalej, takže poďme si o tom niečo povedať. Takže ľudia, ešte raz, vítajte. Toto je moja záľuba, ktorej sa venujem od raného detstva. Je to akvaristika. No, čo mám k tomu povedať? Prečo mám túto záľubu rád? Asi, neviem, mňa asi tak najviac fascinovali rastliny akvaríne a tie rybičky, ako to tak pláva a človek v tom vidí taký pokoj, taký pocit upokojenia. Ja to mám to na miesto televízora, proste. Akvaristika je takým môjim životným štýlom, dá sa povedať, takisto ako aj fotenie, kamerovanie a tieto veci. Tak vám teda o tej akvaristike niečo poviem. Takže keď som bol malý, mohol som mať 4 roky, 5 rokov, dostal som od maminy sklenenú guľu, ktorá mohla mať 5 litrov. V tej sklenej guli sme mali gubky, čo sú tie tradičné rybičky, myslím tie rybičky pre začiatočníkov, akvaristov, a takú jednu rastlinu, ktorá vykapala, lebo jej tých rýb tam bolo strašne veľa, tie gubky sa tam množili. Oni sa tam doslova množili a krútili sa dookola v tej sklenenej guli. Takže toto bolo moje prvé vlastne akvárium. Mali sme tam ešte jedno prísavníka, ten skapal, aj tie všetky rybičky umreli, chudinky. Potom, asi o taký rok možno na to, dva, som dostal také 25 litrové akvárium asi. A už tam som mal nejaké tie rybičky, ale práve že akvaristi v obchode mi poradili, kúp si zlaté rybky, kúp si zlaté karasy. Samozrejme som si ich kúpil, lebo boli krásne, nie? Lenže nejak sa v tom akváru nepomestili, tak som spravil rybniček. Dal som ich do toho rybnička a o rok, o dva som ich dal naspäť do akvária. Lenže tie karasy narastli raz taký rozmer a keď som ich tam dal, tak po pár dňoch mi zomreli v tom akváriu. Tak som rozmýšľal, že s tou akvaristikou skončím, že je to celkom aj náročné, aj časovo to dá zabrať a to strašne to smrdelo. Mal som taký molitán vlastne, to nebol ani filter, to bol iba kompresor napojený cez tú penu a to nejak bublinkovalo, čiže to bol taký úplne slabúčký filter, ako zachytáva to, ale úplne zle. Tak potom som si kúpil nejaké tetry, neónky a takéto rybičky, čo sú tie, myslím, aj vhodné pre začiatočníkov, lenže chyba bola tá, že akvarista mi poradil, však si kúpte aj dve rybičky z toho a tak ďalej, všetko také drahé mi poradil, samozrejme, no tak tie rybičky sa navzájom požrali a tak ďalej, boli tam renky, boli tam agresívnejšie druhý ryb, panciarniček sa nemal rád s prísavníkom, oni sa bili, bolo to malé teritorium pre nich a tak. Toto akvárium som mohol mať asi tak 2-3 roky a potom som dostal od maminy 72 litrové akvárium. Áno. Staré je to akvárium asi 30 rokov a to akvárium mám doteraz u rodičov. To si necháme na ďalšie video, ktoré budem točiť na túto tému. Tam som začínal tiež, mal som tam mečúne, ktoré sú tiež také rybičky pre začiatočníkov, sú to živorodé vlastne ryby. Čiže sú to živorodky, rodia živé mláďatá. A kadejaké tieto tetry som mal tiež, neonky, pamätám si. Tetru vlákno plutvu, čo je tiež taká rybička, ktorá je vhodná pre akvaristov, takých začiatočníkov. A samozrejme tie gubky, no len potom som tých ryb tam mal príliš veľa. A ako som spomínal, že tí akvaristi v kamenných predajniach, nejdem teraz menovať ktoré, ale vo väčšine kamenných predajniach začiatočníkom, akvaristom poradia si kúpiť drahé veci bez ohľadu na to, či napríklad to spoločenstvo bude spolu vychádzať, či tá technika bude spĺňať účely, len aby predali najdrahšie veci, čo bol asi ten zlom, keď som zistil, že oni mi ani nechcú tak poradiť, ako by len chceli zarobiť na sebe, vlastne na tie predajne. Poviem vám pravdu, kebyže mám akvaristiku, tak rozmýšľam podobne, ale určite by som nenútil ľudí kupovať, kúpte si ty vole krmivo za 3,90 normálne, že úplne šupa to bude, vieš, krmivo, že to musíš si kúpiť a takéto veci. Alebo nejaké tie na úpravu vody a takéto veci.
To som zistil vlastne postupom času. Postupom času som zistil, že treba si brať rady od z takýchto predajní. A dostal som sa na jeden úžasný server, ktorý sa volá www.rybičky.net, ktorý už teda má do popisu videa. Je to úžasný server, kde mi ľudia, akvaristi z rôznych kútov sveta mi poradili, veľmi dobré návody mi dali a tak ďalej, takže týmto ľuďom ďakujem, že ma táto záľuba drží doteraz. Dobre, takže jedná sa o 18-litrové krevetkárium. No, u krevetkám sa vyjadrím asi tak. Začal som ich chovať pred pár mesiacmi, pred dvoma mesiacmi fakt. Krevetky som choval doma iba zo pár kusov, ale začal som sa o ne viac zaujímať, pretože sú to úžasné tvory. Strašne sa mi páči ich stavba tela a proste ich psychológia, keď ja ich sledujem, ako spolu komunikujú a tieto veci, tak to je úžasné, to je niečo úžasné, sú to geniálne, inteligentné tvory, podľa mňa. Tak som sa aj rozhodol chovať čisto iba krevetky. Dobre, poďme teda na údržbu akvária. Údržbu akvária robím raz za týždeň. Vymením 1/3 až 1/2 24 hodín odstátej vody. 24 hodín odstátej vody preto, pretože v tej vode môžu byť, je tá voda chlórová, ten chlór sa stade vlastne dostane von. Tá teplota sa hlavne vyrovná s teplotou v izbe. Údržba tiež prebieha štýlom vyčistenia filtra. Filter čistím spôsobom takým, že tú špongiu, vlastne to filtračné médium, vlastne vyžmýchám vo vode akvária. Z toho dôvodu, aby tie baktérie, ktoré sú v ňom osídlené, aby neboli zaubené. Ak by som to čistil chlorovou vodou z umývadla, tie baktérie by som zabil a tá filtrácia by nebola biologická, ale mechanická. Mechanická, že čisto by len tie nečistoty odstránil z toho. A biologická vlastne, že sa rozkladajú tie škodliviny, sa rozkladajú na prospešnejšie látky v akváriu, ktoré môžu prijímať rastliny a živočíky, ktoré tam žijú. Tu mám jednu slečnu, ktorá sa volá Neritina zebra. Je to ona. Jedná sa o slimáka, ktorý si takto lozí a lozí. Je to vlastne nenáročný slimák tiež. Ale mal som dva kusy a neviem, kde sa jeden podiel, či skápal, neviem, netuším fakt. A toto je ten okružiak ploský a je to strašný speedman. Dokáže akvárium uhnoprečne prejsť ozaj za krátku dobu. Pozdite krevetky, čaute. A idú, kecajú. Toto je asi samček, tento samček tejto red sherry. Takto. No tak si mi ušiel, kamoš, tak ti ďakujem teda. To je Caridina japonica. To je vlastne taká šedá verzia kreviet, ktoré sú vo veľkostiach od tuším 3-4 cm aj do 7, čiže ich je viacej vlastne druhov. Toto je tá oranžová a tu sú slimáci na párty.
Tu mám kokosový orech, na ňom mám tú ryciu. Ide krebeta. To je samček. Samček je asi takto menej sfarvený. Teda myslím si, že to je samček, lebo nikdy som ho nevidel s brúškom. No dobre. A čo by som ešte chcel povedať, toto je jedna hnusná riasa, ktorá sa volá sinica. A neviem sa jej zbaviť, ja som už skúsil som veľa vecí, neviem sa jej zbaviť, takže... To bude k tomuto videu všetko. Ja vám ďakujem za zhľadnutie a ak sa vám táto tvorba páči a chcete podobné videá na tému akvaristika a podobne, tak dajte určite odber, like. Ahojte!